OK, tak teda čo ste páči, že meč. A ja vás dneska vítam pri našej recenzii. Nenatáčal som preto, lebo so zubom som mal problémy, vlastne s ďasnom som mal problémy. Bol som prechladnutý, bol som na dovolenke, ešte aj som prechladnutý, ale pre vás to spravím. Len aby bolo jasno, ja som neprestal ja som neprestal s natáčaním, takže natáčame ďalej. A dneska tu máme produkt od Smoke Shopu, vlastne produkty, lebo mi poslali viac produktov od Smoke Shopu, aby som im ich zrecenzoval ako minulé, už neviem rozprávať zase. Budeme fajčiť Alpha Care tabačik, čo to je? Pomaranč, meta. A budeme fajčiť z tejto Batcha korunky. Na hovno je to, že keď sa toto teraz natáčam a chorý som, ešte mi aj je počuť na hlase, že sa normálne potím. Jebáky mám už na čele od toho, ako sa potím jak vajcia. No dobre, ale to nechajme tak. Takže ja vám ukážem, ako sa naplňa takáto korunka, koľko uhlíkov na ňu dám, poviem vám o nej niečo a budeme fajčiť z vodnej fajky Oduman N5, ktorá mi už konečne došla v celku nerozbitá. Ešte sa pripravte, že bude hate video na Slovensku poštu. Vyzerá brutálne. Recenziu na ňu už robiť nebudem, pretože keď som bol v Ružomberku, tak som už recenziu na ňu spravil, takže chápete. Čo je tu táto Batcha korunka? Batcha korunka sa skladá z hlinenej korunky a ešte z tohto vršku, čo sa dáva vlastne namiesto alobalu, čo je podľa mňa dobré. Ja som ju skúšal, už som jednu recenziu na to aj natáčal, no nepodarila sa, pretože tam nebolo počuť ani kohúta, nebolo tam nič počuť a zle sa mi to podarilo. No proste, sem si dáš tabačik, je to hlinená korunka, ako som už povedal, priemerná, vonkajší priemer má 6,5 cm, 6,5 cm, 6,5 cm. Fajčiči, napíšte do komentárov, či centimetra alebo centimetrov, 6,5 cm. Toto jak znie? 6 cm. Korunka je preto podľa mňa dobrá, lebo na ňu nemusíš použiť alobal. Brutálne ľahko sa s ňou manipuluje, prakticky sa udržiava. To som čo povedal? Vlastne, že sa ľahko sa čistí, sa s ňou manipuluje, že ľahko sa s ňou narába. Ty len chytíš, nadrbeš si sem tabačik do korunky, dnuka, hodíš na to túto vecičku, dáš to na to, položíš uhlíky, počkáš trošku, aby sa to prehrialo, keď sa to prehreje, môžeš začať ťahať. Popri fajčení vodnej fajky budeš vidieť, že sa dymí z tohto komína tuto more, jak keď pálili Židov v koncentráku. Oh my god, to čierny humor trošku nezaškodí. Ale počkaj, to bol čierny dym, tu ti ide biely dym. Takže tu budeš vidieť, ako sa ti dymeček tuto dymí hore z komína. To je vlastne to, že keď fajčíš, aby sa ti tabak nespaloval, tak to brutálne teplo, čo ide dnuka do korunky, vychádza tuto z hora a tabačik sa nespaluje. Takže ja vám ukážem, ako sa to naplní a môžeme dať hotovo všetko pekne. Piči, neviem to chytiť a celé mám zadrbané. No, takže vodnú fajku sme si už pripravili sme si vodnú fajku, sme ju spravili. Uhlíky, ako si môžete všimnúť, neviem, či to je vidno, mám 3. Nejako som ich tam namrdal. Dym to má fakt dobrý, chuť taktiež, pretože sa tam nevie čo pripáliť. Ako keď napríklad naplníš vodnú fajku, normálne naplníš korunku, dáš si na to alobal a nepodarí sa ti to presne tak, ako chceš, alebo si začiatočník, tak sa ti môže pripáliť tabak na alobal, čo je podľa mňa najhoršie, keď fajčíš vodnú. Začne to škriabať, nevieš si už nič spraviť. Easy peasy lemon squeezy. Batcha korunka. Spravíš toľko, že dáš tabak, dáš hore tú hlinenú drbotinu, čo máš, dáš na to uhlíky a fajčíš. A nevie sa ti čo pripáliť k čomu, pretože táto hlinená vecička je o dosť vyššie ako tabačik, ako tam nedáš kopcom. Proste aj keď neťaháš, tak sa ti tabačik nepáli. Dym to má taktiež taký nie mega dobrý, má taký, koľko by som dal z 10 bodov dymu teraz? 7? Taký pohodový. Odporúčam túto korunku len z toho pohľadu, že sa nemusíš drbať s alobalom, nemusíš dierkovať, ale už teraz niekedy budem mať vitriu a budem mať Oduman Ignis. Kalov nejdem kupovať, lebo je drahý.
Nie, neviem, ešte si to rozmyslím, takže túto korunku určite odporúčam, pretože nevieš s tým nič dosrať, nevieš s tým nič posrať. Sú aj také, z takej bače, kde máš vyvýšenú tento okraj, aby sa ti tam uhlíky lepšie zmestili, aby si sa nemusel báť, že ti to spadne. Good. A Smoke Shopu ďakujem. Máte u mňa pusinku. Prestanem ťahať, začne to dymiť. A to je to, čo som vravel, že sú uhlíky veľmi teplé, tabačík nemá kde ísť preč, buf. A tu sa odparuje ten dym vlastne, tam sa odmrdáva ten dym, vieš, ako som spomínal, ten koncentrát. Preto to je dobre spravené, pretože tu máš dlhé povajčeníčko, môžeš ťahať dovtedy, kým sa ti uhlíky nedospadnú až na riť. A keď chceš, ešte môžeš aj to spraviť, že si dáš zohriať, vlastne si dáš rozpáliť ešte jedné uhlíky, tie dáš hore a môžeš ďalej fajčiť, až kým nestratí ten tabačík celkom chuť. Nie je to overpacking, áno, viem, ja preferujem overpacking, ale toto je už niečo iný level. Link na korunku bude v popise. Všetko, čo môžeš spraviť, je len to, že si ju objednáš, pretože je brutálne lacná a brutálne dobrá. Takže that's it. Fajčiči, ja vám veľmi pekne ďakujem za slednutie. Určite zanechaj like, určite zanechaj odber a určite zanechaj aj nejaký pekný komentár na mlaskaj do klávesnici, hej? Takže please like, subscribe and peace! What?